Nož, moji milí ľudkovia, tak som sa vám senka dodrgúcgal, dorebril na tento váš veľký sviatok, na toto jubileum, aby ja vám niečo povedal o tom typickom štiavnickom Náckovi. Nácko vám bol fajn chlapák, lej si mám rád, kedy tedy vypil. Už tak ako každý volakedajší aj dneskajší baník. A samozrejmá vec, ako každý dneska pukanci. So svojou žienkou Lenkou mu to išlo ako tak. Keď Náco začal frflať, Léna nabrala do úst vodu a nepregledala ju, aby nevyriekla ani slovka až do konečnej svojej trpezlivosti. Keď zase Léna pustila papulu na vandri, strčil Náco zapekačku do huby a snažil sa, aby tabak vytrval čím najdlhšie, kým sa Léna nevyfrfli. A tak u Nácka jednom rohu pufkalo pukanskú vinko a druhom šomrala stará Léna. Bolo vám to na deň svätého Ignáca, tak meniny bolo treba osláviť tak, ako sa patrí. Aj tento deň sa Náco vracal s krčmi od kozákov po nespočetných pohárikách sladkého, ale aj ostrého neskorých nočných hodinách. Aby Léna nevedela, kedy prišiel domov, pred dverama sa vám povyzúval, povyzlíkal, hup, len do posteli. To vám hodiny udarili 1 hodinu. Ráno, keď stane, mu Léna hovorí, nože Náco, a kedyže si ty prišiel? Už kedy? Už tak ako vždycká o 10:00. Ale nehovor, veď hodiny udarili 1 hodinu. Náco sa pozrel po Léni a spustil na ňu. Nuž ty, Filoména jedna, a nevieš mi ty povedať, ako tie hodiny mali udrieť tú 0. Na druhý deň Náco prišiel ešte viacej pod frnajzom. Meniny bolo treba oslavovať. Lenčo vošiel do forházu, pád, jednej strany za ucho, pád, druhej strany za ucho. Nácko sa chytil za hlavu a povedal, výborne, tak som predsa nezablúdil, už som doma. Náco s Lojzom treckútej zime idú hore Štiavnicou. Zrazu Lojzo kričí na to! Pozor! Na chodníku tenkvo, dlhvo, čierno. Na to vidieť to pendrek. Lojzo zobral, okoštoval, dal Nácovi, Náco Lojzovi, Lojzo Nácovi. A keď mysleného pendreka nebolo nič, Lojzo hovorí, Nácko, to ti nebol pendrek, to ti bolo cacúho vínko. Tu Náco dal vítať zo slávny prst hore a hovorí, vidíš, ale sme my mali šťastia, že sme do toho nestúpili. To je. Do Hodrušiva mal prísť pán biskup na Birmunku. Celá obec sa vám radila, ako ho najlepšie privítať. Už postavme slávnu bránu na stred dediny, radil starý Pepo, tiež taký hodruský pecúk, čo ešte ani nohu nevytiahol z Hodruši. Druhý protestovali, čo? Slávnu bránu na stred dediny, to musí byť na začiatku. A tak sa aj uradili. Nože ani čo na nám napísať? Vítaj, drahý oče, už pred 100 rokma na všetkých dedinách písali. Niečo takú svojskú, originálnu, čo ešte nikto nikdy nemal napísanú. A tak napísali, vítaj, drahá duša, tu je už Hodruša. Jaj, zachodili sa vám Hodrušani od radosti. Prišiel aj Nácko, pokúkal, poobzeral a povedal, fajn, len aby ten pán biskup vedel čítať. Pána biskupa mal privítať malinký Nácko,
veľkou bukrétom a básničkou. Tak sa vám aj stalo, keď vám zastal ten Hintom, ten slávnostný kočiar a z neho vyšiel pán biskup vonka, samou prvú si vám dal dole slávnostnú špicatú biskupskú čiapku. Na hlave mu zostala fialová čiapočka. Nácko dobehol, odozdal bukrétu a začal hovoriť básničku. Nože Linčo sa pozrel na pána biskupa, chichúnať a chichúnať. Ostatní ho štuchali, drgali, Nácko, hovor pekný básničku. Nácko aj začal hovoriť básničku. Nože Linčo sa na pána biskupa pozrel, chichúnať. Pán biskup podišiel Náckovi a hovorí, nuž na Nácku, a čože ty je takou veľmi smiešno? Aj pán biskup, nuž ako by mi nebolo, keď klobúk dali dole a futro vám na hlave ostalo. Boli 2 roky po vojne a Náco sa išiel za Fricovský dom vycikať, za terajší Banský archív. Ako to robil, tak takto trhá hlavou. Idú hore cez Ružovú ulicu tovaričia a kričia na no. Náco, to trhanie hlavy, to máš ešte pozostatok od vojny. Nácko trhal hlavou ďalej a kričí čiastočne od vojny, ale veľmo do očí mi špliecha. Hlinka vám išla na zábavu do Pukanca. Matka jej hovorí, Nina, ale že riadne sa bude správať na tej zábave. A keby chlapci niečo chceli, tak ich pustíš len po štrumpandle. Počuješ? Len po štrumpandle. Ráno príde Lena zo zábavy, štrumpandle okolo krku. Jaj, Bože, do pustenia. Nože Lena, odkedy sa nosia štrumpandle na krku? Mama, ako som večer chlapcom povedala, že môžu ísť len pod štrumpandle, hneď mi dali na krk. Ale neboj sa, odtadiaľ som ich už vyššie nepustila. Dobehol Lojzo do krčmy. Chlapi, viete, čo sa stalo? Horár Paprička prišiel skorej zo šichty a prichytil pri svojej žene milenca. Zobral pušku, ju zastrelil. Jeho nabil pác. Všetci lamentovali, len Nácko hovorí, no a čo, mohlo sa stať aj horšie. Nož čo horšie? Ona zabitá, on zabitý, Milene zabitý. No a keby bol prišiel prešterom, tak som mohol byť tam aj ja. Deti Banskej kolónii sa hrali na žmúrku a na vyklepávačku. Malý Náco využil postoj starej matky, ktorá stára pri korite a prala a skoval sa jej po cukni. Nevydržal tam dlho. Vybehol von a ten ho Lojzo zbadal, bežal na plot a hovorí raz, dva, tri, Náco vyklepaný. A Náco hovorí, figu borovú by ste ma boli vyklepali, keby stará mater nebola pustila. Tepluško vám bolo tak, ako dneska. Nácko latrinu čistil. Kabátik dal dole, zabil klinčok, ale klinčok spravil puk a kabát fuk do diery. Ako ho loví, tak ho loví, idú popri tovarišia, kričia. No Náco, nej to tak, veď aj tak ho nebudeš už nosiť. Nácko hovorí, nebudem ho nosiť, ale mám tam fašírku na 10 a tu som si zabudol. Na Zygmunt šachte bola vám ofera. Veliký to banícky sviatok. Prišiel aj Nácko, ale si uhol viacej ako mala, tak opounutý cez Štiavnické cintoríny po Podnový zámok išiel do mesta. Tma ako v rohu. Ako tak ide do každého hrobu sa podkýnal. Zrazu zbanal na hrobách veľké vence a na vencách čierny stôl.
Blíslo mu hlavu, že škoda tie stuhy nahatať, že sa z toho dá ušiť nový frak. Zobral 20-30 stú, zaniesol Židovi Ibermlumovi, krajčírovi na horný drotuvár a o 2 týždne, keď mala štriker fabrika, akože pleta veľký čurbes, Nácko sa dostavil v novom fraku, ktorý vypadal nasledovne. Tuto vám mal nápis od brata, tuto od sestry, tuto vzadu bolo napísané vo večnej tme. A tu krásnyma zlatýma písmenama mal napísanú, keď jeho pamiatky on už aj tak nikdy nestane. Amen. Nácko chodieval pedinu od pána vedúcemu. Raz ako kozičkám doniesol vodičky, dal im sienka, išiel drevo štiepať do drevány. Na pongu fľaša chytil a vylúchal. Medzi tým prišlo pána vedúcemu na handli na rozum, že drevárne nahal kyselinu. Beží domov, beží, otvorí dreváren, fľaša prázdna. Dobehne za Nácom. Náco, a ty si to všetko vylúchal. Už pravda, že pán vedúci, len na budúce mi nahajú niečo lepšieho, lebo keď som sa išiel vycikať, tak sa mi baganže rozpadli.